Martinko, už si sa vyspinkal? Môžeme ísť za mamkou? Lebo už sme na Janošikovej 5. Martinko, už si sa vyspinkal? Si dal okuliarky a si zaspal? Sa ti tak dobre spinkalo? Je dobré. Ideme domov sa mamkou? Aj s okuliarmi, hej? Tak ťa odopnem zo sedačky, hej, a pôjdeme. Či by si tu v aute spal najradšej? Či radšej doma si pospinkáš? Tak ideme domov, ne? Tak, hotovo. Môžeme ísť. Hej? Si za čo našiel? Máš nejakú novú hračku fajnú? Či to je len také lepidielko? Taká gulička sa ti tam robí? Tak ideme domov, hej? Ideme domov? Ideme hore za mamkou? Dobre.